Dobrý deň, vítajte u videa zo série Ako na to znaty, kde si ukážeme, ako správne pripraviť pozinkovaný plech na povrchovú úpravu. Začneme tým, že si plech položíme na vhodný podklad, napríklad pracovný stôl alebo kozy. Aby sa plech nepoškriabal, je treba ho vypodložiť niečím mäkkým, napríklad gumou alebo doskami. V prvom kroku prípravy očistíme plech suchou handrou, aby sme povrch zbavili pevných nečistôt, ako je prach, zem alebo iné nečistoty, ktoré by sa na povrchu mohli nachádzať. Na tento účel sa môže použiť aj kompresor. Druhý krok je odmasťovanie plechu. Na odmastenie plechu existuje mnoho odmasťovacích prípravkov, no my sme pre účely tohto videa použili riedidlo C6000, ktoré tiež nájdete u nás v ponuke. Zoberieme si čistú textíliu alebo staré tričko a na plech si nalejeme malé množstvo riedidla C6000 a rozotrieme ho na plechu. Riedidlo na seba naviaže masnotu z plechu a tým ju z neho odstráni. Po očistení celého povrchu plechu necháme riedidlo vypariť. Celý postup zopakujeme ešte raz, aby sme riadne očistili plech od masnoty. Ak je plech vzorovaný ako na videu, treba dbať na to, aby sme poriadne očistili aj záhyby okolo vzoru, nakoľko je vyššia pravdepodobnosť, že tu zostane masnota a farba nanesená na plechu môže mať vyššiu tendenciu sa odlupovať. Plech máme pripravený na nanesenie farby. Farbu môžeme nanášať mnoho spôsobmi v závislosti od výrobcu farby. My používame farbu od výrobcu V+S, ktorá sa dá nanášať štecom, valčekom, striekaním alebo elektrostatickým nanášaním a nepotrebuje základovú farbu. Dúfam, že vám toto video pomôže pri práci a poskytne vám užitočné tipy, ako zabezpečiť, aby farba na bránach a plotoch vydržala čo najdlhšie. Pre viac takýchto videí klikaj sem a pre odber nášho kanála sa prihlás tu.